No, už sme došli do lesa. Máme si to zapnúť. Jednotka. Dvojka. Slabší. Trojka sú všetky dve. Tak dálkové. Štyrka. Ne, toto je naplno. Štvorka je naplno. Peťka bliká. Šestka bliká rýchlo. 7 vypne. 1, 2, 3, 4. Toto je najväčší režim. Malo by to mať písaných 1000 lumenov, ale však bohdy. Ach, ten držák na telefón hrkoce, jak... Taká malá prejišťka. Ale akože, vidieť je to dobre. Myslím, že úplne dostatečné svetlo. Tady nám akurát svíti lampa. 300. Bude za tú cenu. To je konc fajn. Bliká, bliká, vypnuté. 4. Ešte sa len kúsok, mala byť úplná tma. A tu prepadne nejaký divák. Myslím, že za tú cenu dostačujúce. My to tačame sa, ideme dom. Link je tak hodím do popisu, keby niekoho zaujímalo.